Maška, vítajte. Čo mi pripravuje, príďte pozrieť, príďte navštíviť zakútia Trenčianskeho kraja. Tento hotel patrí fakt medzi top ubytovacie a reštauračné zariadenia v celom našom regióne. Reštaurácia Fatima je situovaná priamo pod stredovekým Trenčianskym hradom. Srdečne blahoželám všetkým prítomným pánom, že odovzdali ocenenia. A vám všetkým ďakujem, že sa zúčastnili slávnostného otvorenia, ktorú sme predstavili poklady Trenčianskeho kraja. Poďme ešte na spoločnú fotku. Na 26. ročník medzinárodného veľtrhu Dainius Gastro.